povod. No a dostali sme plastikom pred koncom víťazný. Košicám gratulujem k bodu a my oddychneme zajtra. V nedeľu sa budeme snažiť bodovať. Pred tým ste však vyrovnali pár sekúnd pred golom, ktorý dal Košice víťazný. Bolo vidno na tebe, že určite tam emócie boli na maxime. S akými pocitmi si nastupoval? Pokiaľ niektorí novinári si pamätajú, keď som prišiel do Košic, tak môj prvý zápas bol zrovna proti Mikulášu. V druhom návrate semka som takisto dal gól a asistenciu a jasne, že tie emócie sú, tak môžete sa trošku vysmiať svojim bývalým spoluhráčom ešte pred pár dňami. Nebolo to nič osobné, bolo to len podpichnutie a chalani to aj tak brali teraz, keď sme zápas si to dávali. Z akých okolností si odišiel z Košic? Bolo to nejaká dohoda, alebo bolo ti oznámené, že odchádzaš? No, bolo to po vzájomnej dohode a ja som potreboval novú iskru, nový impuls. Bol som tu už 4. sezónu a bol čas prísť a bol čas odísť. Zmluvu avšak po sezóne stále máš, že to je hosťovanie, takže do Košic plánuješ tam dať ide. Pokiaľ budú mať Košice záujem, určite rád áno. Myslím, že ten zákrok za stavu 1-0, krásny zákrok. Určite šťastie. Len šťastie. Ale veľmi